Počuli ste, že na začiatku svojho príhovoru otec kardinál citoval pápeža Františka z januára toho roku, že podnikanie v skutku je povolanie, a to vznešené povolanie. V tej angličtine to znie ešte lepšie. Noble vocation. Avšak trh, na ktorom podnikáme, nie je taký ideálny. Aj slovenský trh je vážne deformovaný. Jednou z deformácií sú úplatky. Korupcia, ktorá sa na Slovensku stále viac rozmáha. Takže zaradil som do tejto debaty hneď na začiatok tie tvrdšie otázky a poprosil by som na začiatok Rolanda Medeiros, či sa stretol s korupciou, ako ju riešil a čo ho to stálo. Nemyslím ten úplatok, ale... Dúfam, že ma dobre počujete. Jozef, veľmi pekne ďakujem za takú ľahkú otázku. Je naozaj veľmi ľahká, pretože áno, my sme celosvetová firma a videli sme mnohé vlády, mnohých úradníkov, mnohých ľudí, mnoho našich konkurentov, ktorí sa podieľajú na korupcii. To je jeden z faktorov podnikania vo svete. Ale naša firma sa nikdy nepodieľala na korupcii. Nikdy. A poviem to veľmi jasne. Korupcia je niečo podobné ako veľmi návyková droga. Keď ju raz vyskúšate, nemôžete s tým prestať. Čiže moja rada každému z vás, ktorý tu sedí, je: nikdy s tým nezačínajte. Nikdy neprijímajte a neponúkajte nič, čo je koruptívne, pretože inak budete v rukách korupcie. A potom sú veci, ktoré musíte urobiť ešte predtým, než vám niekto ponúkne úplatok alebo inú formu korupcie. Je to veľmi dôležité pre firmu, aby naozaj eticky podnikala. To je mimoriadne dôležité. Takisto je veľmi dôležité správať sa a byť vnímaný ako taký, ktorý koná eticky. Čiže vybudujete si dobré meno, že podnikáte eticky. Ak budete mať takéto meno, mnohí z týchto skorumpovaných úradníkov sa na vás nikdy neobrátia. A ak sa na vás nebudú obracať skorumpovaní ľudia, to je tá najlepšia alternatíva. Ale ak sa na vás obrátia a ak vám ponúknú, aby ste sa zúčastňovali a podieľali na korupcii a vy poviete nie, samozrejme môžete napríklad prísť o konkrétnu podnikateľskú príležitosť. Ale som presvedčený o tom, že je to naozaj veľmi krátkodobá príležitosť. Ak neakceptujete takéto korupčné konanie, potom získate z dlhodobého pohľadu. Nebudete mať okamžitú návratnosť, ale váš imidž sa zlepší a tým, že budete mať lepší imidž, každý na globálnom trhu vás bude oveľa viac rešpektovať ako predtým. Takisto vyšlete veľmi silný signál svojim vlastným ľuďom. Tým, že poukážete na to, že my sme veľmi silní v tom, že konáme eticky. Ak ste skupina zamestnancov, ktorá je naozaj presvedčená o tom, že vy ste v tom veľmi seriózni, tak budete ešte lepšou firmou, budete mať lepších zamestnancov, budete mať verných
zaangažovaných, motivovaných zamestnancov. A môžem vám povedať, že verní, zaangažovaní zamestnanci nie sú kľúčovým faktorom len pre lepšiu firmu, ale pomôžu vám, aby ste boli aj ziskovejšia firma. Čiže z dlhodobého pohľadu, ak neakceptujete korupciu, má to veľmi veľký osoch a pouvažujte o tom. Takže ďakujem, Jozef, za veľmi jednoduchú otázku, ktorú si mi položil. Otec kardinál cestuje po veľa krajinách a stretol sa už s veľa podnikateľmi pri rôznych príležitostiach. A tak sa ho chcem spýtať, že ktoré morálne problémy tí ostatní podnikatelia po celom svete majú a ktorý je taký, ktorý sa vyskytuje u všetkých, taký spoločný, či sa to líši, že v niektorých krajinách majú iné problémy, v niektorých ich nemajú. A či teda je nejaký taký spoločný problém morálny, ktorému musia čeliť, keď chcú slušne, eticky podnikať? Ďakujem. Je to pravda. My cestujeme veľa. Ešte sme nerobili prieskum problémov, s ktorými sa stretávajú podnikatelia vo svete. Môžem vám uviesť len niekoľko z nich. V septembri sme boli v Čile, v Santiagu, kde sa stretlo okolo 600 podnikateľov v miestnosti podobne ako dnes vy a hovorili sme o rovnakej téme. Tiež sa tu týkalo korupcie. Takisto sa hovorilo o vývozných a dovozných clách, ktoré ovplyvňujú priemysel. A takisto sa hovorilo aj o domácej stabilite. Ak nie je domáca stabilita, napríklad keď hovoríme o Latinskej Amerike, tak hovoríme vlastne o povstalcoch. Chcel by som dať viac vecí spolu. Čiže aby sa podniku darilo, tak dôležité je, aby platil zákon. A čo to znamená? Že podnik môže vlastne presunúť financie do materskej krajiny. Čiže v danom prípade právny štát je veľmi dôležitý. Potom je dôležitá aj politická stabilita. Nikto nepôjde podnikať do krajiny, kde nie je politická stabilita. Potom je to otázka bezpečnosti a otázka mieru. O tom hovoria v súčasnosti mnohí. Toto všetko sa vníma z pohľadu investora. Ale potom je tu ešte domáce spoločenstvo. Mnohé krajiny tretieho sveta sa snažia vytvárať dobré podnikateľské prostredie. Čo to znamená? Že zmierňujete predpisy, umožňujete repatriáciu zisku, nezvyšujete nároky na podnikanie. Čiže niekedy vlastne takéto výhodné podnikateľské prostredie pre investorov ubíja domácu ekonomiku. Čiže keď hovoríme o právnom štáte, politickej stabilite, na jednej strane je to dobré, ale myslíme si, že investori, ktorí prichádzajú s veľkými firmami do týchto krajín, nemajú ubíjať domácu ekonomiku. Ďalší jav, s ktorým sa stretávame na Slovensku, je neplatenie. Podnikateľ vyrobí, odberateľ nezaplatí. Ako predchádzate takejto situácii? Začnem. Rolando, please.
To je takisto pomerne jednoduchá otázka. Keď ste globálnou spoločnosťou, tak máte osobité postavenie. Všetci vás budú poklepávať po chrbte a chváliť za to, že ste globálna spoločnosť. Avšak to so sebou prináša aj mnohé riziká. Avšak finančné riziko, to, že vám nezaplatia, je jedným z nich. Avšak myslím si, že my ako obchodní lídri máme zodpovednosť za to, aby sme poznali našich zákazníkov naozaj veľmi dobre. A sme za to aj zodpovední. Takže naozaj musíme zodpovedne posúdiť, aká je dôveryhodnosť našich klientov ešte predtým, než uzatvoríme obchod. Ak je zákazník hodný kreditu, hodný našej dôvery, je to v poriadku. Avšak pokiaľ si takúto dôveru nezasluhuje, existujú iné spôsoby, ako s ním robiť obchod. Môžeme žiadať od zákazníka, aby zaplatil dopredu. Môžeme požadovať aspoň určitú časť platby. Môžeme žiadať akreditív, bankovú záruku, alebo môžeme presunúť toto riziko, alebo môžeme si zohnať poistenie našich pohľadávok. Avšak tým, že obchodujete na celom svete, prináša so sebou nielen zvýšené riziko, ale aj zvýšenú zodpovednosť. A jednou z tých zodpovedností som už spomenul. Musíte poznať vašeho zákazníka. Musíte chápať a byť si istý, aké sú potreby tohto zákazníka, aké sú jeho očakávania, avšak aká aj jeho schopnosť zaplatiť to, čo vám dlží. Myslím si, že toto je skôr preventívne opatrenie, než plakať za rozliatým mliekom. Kto má formovať korektné ekonomické správanie na trhu? Má to byť vláda, alebo je to úloha osobnej morálky podnikateľa? Myslím si, že jedno aj druhé. A mohli by ste do toho začleniť aj cirkev. A takisto aj občianska spoločnosť, aj organizácia občianskej spoločnosti, ako aj spoločenstvo a komunita, a aj cirkevné spoločenstva, ktoré majú záujem na morálnom jednaní. Vláda zohráva svoju úlohu, pretože je to úlohou vlády, ktorá má udržiavať poriadok. Je v záujme vlády, aby ľudia v jej krajine dodržiavali zákon a mali morálne čisté štíty. Mala by zabezpečiť, že jej občania budú jednať morálne. Je to takisto aj povinnosťou cirkvi, ako toto učenie šíriť prostredníctvom evangelizácie. Ide o to, aby sme poskytli rámec myslenia, kde cirkev má povinnosť kultivovať morálne povedomie a morálne vedomie. Ale takisto aj občianska spoločnosť, mimovládky, ako aj iné segmenty, by mali viesť spoločnosť k tomu, aby chápala benefity morálne jednajúcej spoločnosti. Takže jednotlivec ako taký kvôli svojej spáse musí byť aj musí jednať morálne korektným spôsobom. Pokiaľ morálne správne chovanie zabezpečí väčší pokoj, musí k tomu prispieť tak vláda, tak cirkev, musia sa tak správať aj občania a samozrejme aj občianska spoločnosť tak, aby prekvitala spoločenská spravodlivosť.
Ak môžem dodať niečo k tomu, myslím si, že keď hovoríme o vyhýbaní sa korupcie a dodržiavania práva a o morálnom princípe jednotlivcov, chcel by som dodať ešte ďalšiu myšlienku, a toto je myšlienka, že nestačí mať zákony, ale tieto zákony musia byť aj vymožiteľné. Musia byť zabezpečené, že ľudia tieto zákony budú dodržiavať. Čo ste hovorili o korupcii, s tým absolútne súhlasím, pretože som vo svojej krajine riešil práve takéto podnety a môj morálny prístup je, a to základné odporúčanie je, držte sa ďalej od korupcie. Avšak keď vidíte, že žijete v prostredí, ktoré je plné korupcie, je to veľmi zložité. A keď sa pozrieme na Európu pred 20 či 30 rokmi, nikto nemal ani len predstavu o tom, ako podnikať v krajinách tretieho sveta bez podplácania. A vďaka myšlienkam Transparency International vidíte, že medzinárodný obchodný život sa zmenil, a to preto, lebo sa zmenil aj celkový prístup. To však nestačí. Musíme zmeniť aj vymožiteľnosť práva. A to stojí na rovnakom piedestáli ako morálny princíp. Ak chcete, aby sa jednotlivec správal morálnym spôsobom, to je v poriadku. Avšak ako to môže jednotlivec robiť, keď všetci ostatní sa neriadia pravidlami a porušujú zákony. Takže zákony musia mať príslušný rámec, nastavený či už vládou alebo cirkvou, avšak treba aj mechanizmus, ktorý uvedie tieto zákony do života a ktorý spustí tieto zákony v prípade, že ľudia tieto zákony nedodržiavajú.